Lidi, čau, dneska vidíte tam nového videjka, dneska si zahráme Infamy. Hrám to s kamošem, on nejde mi vodať, dajte mu odber, a mne, on je začiatočník, po mne idú pohľady, hračka. Ščít, čo ti dala? Raj. A ja bum, bum, bum. A pozrite, bum, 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 bum. Kamoši, chápete? Všetko chápete? Dajte mu odber, on sa volá Jandel 4, 5, 6, 6 a ja. Jandelko, more! Pošlite toto video svojim kamarátom, aby mi tiež dali odber. Aj môjmu kamošovi. On má iba 18 odberateľov alebo 19. To je začiatočník a takže tak. Zabijete. Hej. Kamu, hej, naspavnujem sem gang. Hej, gang. Kamu. Gang, vás vyzabíja, vy logika. Vy nemáte logiku. Kamu. Zbij ich. Hej, zbijeme. Akože vy umierate, ale my žijeme. Ne, vy logika. Vy logika. Vy mi pomáhajte, vole. Ale ne. Ale ano, ale ne. Pomáhajte, spálte sa. F. F. Yes, mám money. Only money. Ale nie. Ble. Breakzin. Ja mám 101 kg. Ja budem na čej pri ňom. Kamu, to je dosť polišov. Ty buzerám tady nie. Vy čumnite? Kamu, oni ma zabijú. Ste ma zabili gang. Dobre, máte. Oplata je oplata. Ja vám to vrátim. Si v pohode. Týchto vyzabíjame raz, dva. Yes, kamu. A kam, ty neutíkaj. Kamu, bacha. Toto bola moja najobľúbenejšia gána, ale tedy, keď som mal minigánu, kamu, tak to je topka. Bola. Kamu, ja, baconu. Aj táto, dobre. Chyťte ma. Môj kamoš má koľko? Je to vino? On má, čo ti je? Má málo peňazí. Gengu, dobre, díky. Prečo on? Lidi. Má málo peňazí. Level. On má málo peňazí oproti mne, ja zohrám iba teraz. Ale ježišky, top, ešte skvidi. Ale nie. Ideme kradnúť. Takto. Pardon. Dobre, kamu, a ideme, hopa, čip, dobrý. Aha, gang, keď umrete. A ja reku. F. Malaj. Dobre, kamoši. Dívejte. Berem.
dajem tu money. Ja si to iba takto nachystávam. Pozrite. Toto keď kamošom všetko vykradnem. Takže to bude poriadna topka. Takže ideme. Huhu! Kamo, čip. Dobre, kamo. Vy ste mi zabili gang. Vy logika. Rýchlo, gangku. Díky, mori. Kradíte! Logika, kamoši, logika. Logický gang, halo. Kamo, pomôž. Díky. Vy ste logika tu. Nie, kamo, nie. Dobre, zachránite ma. Dobrý jesť. Ja mám pišorku. Ty to iba vidíte. Mám strašne veľa hviezdičiek, halo. Dámy a pánovi. Ale fakt, toto videjko posielajte niekomu. Gang, zabijeme vás, vy fízli. Policajti sú hrozní. Ty musia hneď všetko. Ale v tejto hre nehovorím, ale vy ste nováci. O nie. Viete, ja už mám 3 eury kradnuté. Oni ma zabíjajú! Gang, ja sa bojím. Díky gang, najlepší. Mám 230 kg. Poznáte? Samo ty to tam vykládáš. Rybátky. Aha. Vykradnú to. Ešte 3. Toto a toto a toto. Takže ideme na to. Kladnem. Chcete pomôcť? Ja vás tu vyzabijam. Vy debil. To čo si mi spravili? To na mňa idú. Vy ste... Kamu umreti? To sme v líti. Nieže, ale... F. A zdroj! Ty si skočil. Kamoši. Je to plavím. Mami, ja točím. Akože, chápete, lidi.
Pomôž mi, kamo, ty logik. Ale dobrý natáčaš, dobrý. Kamo, ne. Ale áno. Umrete! A celá loďka. A idem dole. Ešte nie logik. A z druhej, kamo? Tam ja nie som logika. Kamo, ja keď tu vyhnem. Takže asi pre toto videjko je koniec. A asi tak, ne? Takže idem na mesiac. Ty kokos, tu je dosť veľa lodí. Kamo, tu je loď. Sama loď. Kamo, pomoc. A teraz? Tu. Nie, chodia, okej. Kamo. Neviem, asi za chvíľu je koniec tohto videjka. Takže asi by to videjko bolo koniec. Asi tak. Tak, čus. Baby.